24 hodín denne. Skúšam byť dobrý. Ani 24 hodín denne nestačí, aby ste rýchlo zbohatli, kúpili si lásku, aj vlastné svedomie. Andrej Hric, Adi Hajdu, Diana Márová v novom slovenskom filme Rivers of Babylon s mediálnou podporou televízie Markíza, Rádia Twist a www.webdesign uvádza Alef Film a Media Group v našich kinách film Rivers of Babylon. Bola raz jedna kačička Nelinka a tá sa nikdy neumývala. Hovorili jej škaredé kačiatko a ju to veľmi mrzelo. Tak sa kačička začala umývať mydlom 3-krát denne a keď nadišiel čas, vyrástla z nej krásna kačička. A to je Nelinka. Od tej chvíle sa všetky poslušné deti umývajú mydlom, na ktorom je práve takáto kačička. Nela Batole, najobľúbenejšia značka detí a ich mamičiek. Všetkým ženám, ktoré majú strach z epilácie, ponúka Philips epilátor Satinel Sensitive. Je to jediný epilátor, ktorý zmierňuje bolesť. A to tým, že pokožku najprv uvoľní ako pri masáži. Epilácia je tak oveľa príjemnejšia. Satinel Sensitive od firmy Philips. Robme veci lepšie. Ako si môžete byť istí, že dávate svojmu mačiatku všetko, čo potrebuje? Whiskas Junior vyvinuli odborníci špeciálne pre mačiatka, takže si môžete byť istí, že váš malý maznáčik dostáva od začiatku len to najlepšie. A ako skvele chutí, povie vám to samé. Mačky by kupovali Whiskas. Raz za život? Raz za rok? Každý deň? Coca-Cola je osvieženie, ktoré si môžeme dopriať každý deň. Stabilitu vašim peniazom vráti Druko s bezrizikovou investíciou prostredníctvom vkladu tichého spoločníka. Trojnásobne ručený vklad tichého spoločníka vám ponúka pevné sadzby na podielov zo zisku, a to v závislosti od doby trvania vkladu od 20 do 27%. Druko, partner, ktorý posadí vaše peniaze na výnosné miesto. Teraz nový Satinel Sensitive Body Total pre epiláciu najcitlivejších miest. American Cinema uvádza